Dnes ráno k nám priletel zaujímavý hosť, pilot balónov Roman Serbinčík. K lietaniu ho priviedol jeho otec, jeden z priekopníkov balónového lietania u nás. Dnes už Roman lieta komerčne, má vlastný teplozvučný balón špeciálneho tvaru a zúčastňuje sa balónových fiest po celej Európe. Ako vyzerá život pilota balóna, aké zážitky si nosí z výšky a čo všetko obnáša taký let, to všetko sa dozvieme v nasledujúcich minútach. Roman Serbinčík, vítajte u nás. Ďakujem, dobré ráno. Pekne som to uviedla, že? Lebo táto celá vaša práca je veľmi zaujímavá, tak ja som zvedavá. My sme spomínali teda, že ocino vás k tomu priviedol. Áno. Toto bolo jednosmerná cesta do balóna? Potom s odstupom času sa to ukázalo ako áno, že to bola tá jednosmerná cesta. V začiatku ma to nejako takto držalo stále a išlo to so mnou. A za posledných 15 rokov už vyzerá to, že to je jednosmerná cesta a dúfam, že aj naďalej bude. No. Vy pochádzate z Trebišova, ako tuto náš pán kolega, takže Východ je mesto balónov, lebo vy ste sa zúčastnili aj naposledy na košickej takej fieste. Ale iné chcem, vy momentálne žijete v Rakúsku, v blízkosti letiska Švechat. Je toto miesto také dobré pre polohu a pre vašu prácu? Povedali ste správne, ja žijem v kúpeľnom meste Baden už 18 rokov. A to miesto, čo sa týka polohy, čo sa týka balónového lietania, nie je až také ideálne, lebo proste fakt sú tam obmedzenia z toho veľkého letiska, plus sú tam ďalšie malé letiska, plus je tam veľké jazero a tak ďalej a tak ďalej. Takže nie je to ideálne na lietanie, ale dá sa. Ale je to dobré, lebo máte blízko na letisko, nabalíte balón a idete do Turecka. No. Mám spojenie s celým svetom, mám za pár minút. Toto, čo vidíme tam, to bolo váš balón, ktorý má tvár. Áno, musím upresniť, nie je to úplne môj balón. My sme prevádzkovateľ toho balóna a majiteľom je náš partner. Takže my sme iba tí, ktorí prevádzkujú ten balón a lietajú s ním po celom svete a zabezpečujú to, aby ten balón mohol lietať, kde sa nám, ale respektíve partnerovi zachce. No, to ovládanie balóna, to vám je hotová veda. Vy musíte jednak aj vedieť, že aké sú meteorologické podmienky, máte aj kompas v hlave a určite aj dokonalú schopnosť predvídať. Ale čo neviete, neviete, že kam sa dopravíte. No, ja to stále hovorím, už x-krát som to omieral a to je najlepšie to, že vy stále viete, kde štartujete, ale nikdy neviete, kde pristanete. To je na tom tá dobrodružstvo a romantika, všetko okolo toho. No dobré, ale keď už ide ten balón dole a viete, že zhruba v akej lokalite, tak to čo? Už viem, ako ja po nejakých 20 minútach, 30 minútach letu už si nejako tak hľadám to miesto pristátia, pozerám, lebo už viem, keď sa vznesiem hore, akým smerom asi ten balón ide a v akej výške je ten aký prúd. Tak áno, vidíme, toto je spred 2 mesiacov krásne pristátie v Indii do Močiaru, bola krásna tráva zelená a pod tým bolo pol metra vody. Takže tak to sú napríklad tie dobrodružné pristátia, ale zase je to obrovský zážitok a oplatí sa to zažiť, no. Aj pre posádku ľudí, ktorí tam pre všetkých, čo tam boli, no teraz bude trošku, asi toľko vody tam bolo a potom bolo potrebné ten balón vyniesť z toho močiara von. Ako to funguje? Nafúkate balón, potom tam nasadíte posádku. Áno. A odletieme, pridáme teplý vzduch, respektíve ohrieme ten vzduch, ktorý sa nachádza v tom obale a ten balón sa vznesie a nechávame sa niesť. Ten váš balón je toho špeciálneho tvaru. Má tam aj nejaké špecifika v rámci toho, že keď idete na tú fiestu, tie balóny sa síce môžu o seba obtrieť, ale nesmú sa dotýkať z hora a z dola. Presne, ono to nevadí, ako ste povedali, keď sa o seba obtrú, tak je v pohode. Najhoršie je vtedy, keď jeden klesá, druhý stúpa a keď tým košom vie urobiť, respektíve štrajchnúť obal tohto balóna, tak vtedy mu vie urobiť dieru. Ale hovorím, keď tie balóny letia vedľa seba ako taký mrak, tak je to v pohode a je to celkom zábava. Máte radšej tie balónové fiesty alebo zvážanie ľudí balónom? Zvážanie ľudí balónom. A viete čo, asi tie fiesty, lebo my lietame v jednej lokalite, toto je napríklad Saudská Arábia, kde sme boli nejaké 3 roky dozadu. To bolo nádherné, to sme lietali okolo miesta Al-Ula a tam je tá pamiatková zóna, ktorá je chránená UNESCO. Toto je napríklad z Košíc posledná fiesta, ktorá bola pred 2 týždňami. Takže tam sme mali takéhoto DJ-a s nami v Koši a nám robil zábavu, keď sme prelietavali pár metrov ponad strechy domov. Takže to bolo celkom... Koľko pasažierov maximálne môže byť v Koši? Do tohto, do UGA sa vojde maximálne 2 plus pilot. Potom máme druhý balón, ten taký viac komerčnejší, k tým lietame iba v Rakúsku. Tam sa vojde 5 plus pilot. Aha, takže to môže byť aj normálna romantika v takom balóne. Jasné, je romantika, určite. Či tam boli aj zásnuby alebo nejaké iné záležitosti, sa dozvieme už o chvíľku. Roman Serbinčík zostáva u nás v štúdiu. Budeme sa rozprávať o letoch na balóne.
Tak neviem, ako Martina považuje romantiku za